však zostáva naďalej krehká. Táto choroba nevysiela žiadne signály. Nebolí, nesvrbí, nie je ju vidieť a prejaví sa, až keď je to naozaj vážne. Podľa lekárov postihuje najčastejšie ženy po menopauze, ale neobchádza ani mužov, ktorí v štatistikách zaberajú takmer 1/4. V nasledujúcich minútach sa budeme zhovárať o diagnóze s názvom osteoporóza a budeme sa o nej zhovárať s Ivanom Jandom a našou dnešnou hostkou. Dobrý deň. Doktorka Elena Ďurišová, primárka Reumatologicko-rehabilitačného centra. Vitajte. Ďakujem pekne, dobrý Takže deň. zatiaľ vieme o tej osteoporóze, že nám nedá včas signál. Čo je to skutočne za choroba? bezpríznakové ochorenie, jednoznačne najmä v tom úvodnom štádiu, že skutočne prvým príznakom osteoporózy, čo je vlastne rednutie kosti, môže byť zlomenina. A táto zlomenina je i po minimálnom úraze. Čiže aby som to tak nejako polúčtila, ak ja budem mať veľmi kvalitné, zdravé kosti a prejde po mne traktor, tak je to úraz, ktorý je adekvátny. Moja sila kosti to nevydrží a kosť sa doláme. Ale pacient, ktorý má osteoporózu, sa doláme, aj keď zakopne o prach, dvihne ťažšie bremeno, dokonca keď kýchne alebo zakašle. Pri kýchnutí sa dá spôsobiť zlomenina? Ak je to naozaj už výrazný stupeň osteoporózy a bol neskoro diagnostikovaný alebo vôbec nediagnostikovaný, môže sa stať, že skutočne prvým príznakom osteoporózy bude takáto zlomenina v oblasti chrbtice. Doniesli ste nám taký model, na ktorom vlastne vidíme, čo sa deje s tou kosťou, áno? To veľmi jednoduché povedané, že redne. A redne ticho a redne postupne, až sa objaví zlomenina. Čiže môžeme povedať, že osteoporóza je rednutie kosti, ktorý je akýby takým nejakým tichým zlodejom alebo tichou epidémiou, že pomaly nám kradne z tých kostí. Toto dobre ukazujem, že to je zdravá kosť. Zdravá, čiže aj tá špongia v úvodzovkách laicky povedané je taká ako keby nová, hustá. Áno, kvalitná. Tu na vedľa sme pri osteoporóze. To je už vážne štádium choroby napríklad? To už je štádium osteoporózy. Už tam vidíme tie dierky. Tie dierky znamenajú, že je polámaná tá kosť, že sú polámané kostné trámce. A ešte čo mňa zaujalo, vedel som samozrejme o tom rednutí, ale netušil som, že tá kosť sa stane tenšou. To je jeden typ kosti, ktorému hovoríme špongiózna, to je druhý typ kosti, ktoré hovoríme kortikálna. Sice v úvode dochádza najskôr tým drobným zlomeninám tej špongióznej kosti, ale neskôr sa stenčuje tá kortikálna kosť a kosť sa doláme. Najčastejšie sa lámu kosti na podklade osteoporózy v oblasti dolného predlaktia, teda v oblasti zápestia, v oblasti chrbtice a v oblasti hornej časti stehnovej kosti. To ľudia skutočne vedia, že je to tzv. Krček stehnovej kosti a tá veľmi vážna. Najväčšie strašidlo pri osteoporóze. Najväčšie strašidlo, pretože je spojené s úmrtím pacienta. Tam nejde o úmrtie, pokiaľ ja dobre tomu rozumiem. Nezomrieme na tú zlomeninu. Zomrieme na komplikácie. Zomrieme na to, že vlastne ju nevieme zahojiť, nevieme sa postaviť a ostávame. Obyčajne býva tá zlomenina v tom neskoršom veku, kedy vlastne ten náš pacient nemá len tú osteoporózu, ale má skutočne aj ďalšie diagnózy a potom na tie komplikácie môže skutočne zomrieť. Danka nás vlastne upozornila na to, že ja som si stále myslel, že je to predovšetkým choroba žien po veku 60-65 rokov. Nemáte tak úplne pravdu. Čiže ako je to? Koho najviac ohrozuje? Je pravda, že najviac ohrozuje ženy, že je to až 80% vlastne pacientov, ktorí trpia osteoporózou, ale asi tých 20% postihuje aj mužov, ale žiaľ postihuje aj deti, čiže postihuje všetky vekové skupiny. Detská osteoporóza? Skutočne existuje aj detská osteoporóza, ktorá je pri ďalších ochoreniach, ktoré môžu neblahým spôsobom vplývať na látkovú výmenu kosti. A to isté vlastne platí aj pre mužov. Pri tej ženskej osteoporóze tá je naviazaná samozrejme na genetickú časť, kedy si dedíme buď určitú tendenciu mať dobrú kosť alebo menej dobrú kosť, menej kvalitnú kosť. To platí pre obidve pohlavia. Čo sa týka detí a mužov, je to skôr v tom u mužov do 45. roku tzv. Sekundárna forma osteoporózy pri rôznych ochoreniach tráviaceho traktu, pečenie, obličiek, zápalové reumatické ochorenia a tak ďalej. Dobre, a môžeme si ju spôsobiť sami? Môžeme, lebo ak si zdedíme určitú danosť mať osteoporózu, teda zdedíme si menej kvalitnú kosť, alebo danosť mať menej kvalitnú kosť a my potom máme nesprávne stravovanie, nesprávnu životosprávu, nedostatok pohybu, fajčíme, pijeme viacej alkoholu, zvyšujeme si rizikové faktory, tak samozrejme, že sa dostaneme rýchlejšie do štádia komplikácií a to sú zlomeniny na podklade osteoporózy. Rizikové faktory ste mi naznačili. Mňa najviac zaujíma to, že tá choroba nám nedá vedieť, že je tu, ale ukázali ste mi predtým, ako sme čakali, že existuje minútový alebo veľmi krátky taký dotazník a z toho
Z toho by som vedel za minútu zistiť, či mám rizikový faktor alebo nemám? by ste mohli zistiť, že či máte rizikový faktor alebo nemáte. A ak máte rizikový faktor, tak vás lekár odosiela na tzv. Osteologické vyšetrenie a špecialista osteológ potom ďalej určuje indikáciu k denzitometrickému vyšetreniu, čo je vyšetrenie kvality kosti a množstva kostnej hmoty. Dá sa to včas zistiť? Dá sa to včas zistiť. ak Kostná to denzitometria je vyšetrovacia metodika, kde na podklade rentgenových lúčov a za pomoci počítačov dokážeme zmerať v určitom úseku množstvo kostnej hmoty a dokážeme diagnostikovať tie včasné štádia osteoporózy. Mám už len trochu času, tak veľmi stručne povedzte, ak vieme, že to máme, ak nás lekár lieči, čo môžeme my urobiť preto, aby sme žili dlhšie, kvalitnejšie aj s tou osteoporózou? 3 základné kroky, ktoré platia tak pre mužov, ako aj pre ženy. Na prvom mieste je to potrava, ktorá má dostatočné množstvo vápnika, pretože vápnik je hlavným minerálom pre kosť. Na druhom mieste je to vitamín D, ktorý je určitou takou zapaľovacou sviečkou v úvodzovkách pre látkovú výmenu kosti, pretože dokáže nám pomôcť vstrebať vápnik, napríklad, ktorý sme prijali a dostať ho na miesto, kam ho potrebujeme. A na treťom mieste, i keď vlastne prvé, druhé miesto by malo byť všetko na tom prvom mieste, na treťom mieste je správna pohybová aktivita. A tá by mala byť dostatočne intenzívna, pretože správna pohybová aktivita dokáže vyburcovať kosť, aby sa tvorila nová kosť a dokáže nám zabrzdiť odburávanie kosti. Takže to je tá téma, ktorú sa ja snažím neustále mojim pacientom rozprávať, aby sami mohli takisto bojovať preventívne proti osteoporóze a keď už osteoporózu majú, aby sa vedeli správne liečiť. Veľmi pekne ďakujem. Elena Ďurišová, primárka reumatologicko-rehabilitačného centra. Nakoniec vidím, že ak niečo sme nepovedali, tak v tej knižke to nájdú. Je to pre laika knižka, takže naozaj si to tam nájdu veľmi jednoduchým jazykom všetko napísané. Ďakujeme. Tak a my zdravo pokračujeme ďalej, pretože pokračujeme športom.